Čaute, dnes vám ukážem top 10 produktov z DM-ky, ktoré kupujem opakovane už niekoľko rokov. V prvom rade sú to určite Alverde sprchové gély, ktoré majú veľmi peknú jemnú vôňu, majú prírodné zloženie a sú šetrné k pokožke. Ďalšia vec, ktorú mám veľmi rada, sú tieto tablety do umývačky. Ja som vyskúšala všetky značky, ale tieto sú proste úplne bezkonkurenčné. Ďalšia vec, samozrejme čajové filtre, ktoré sú vhodné pre tých, ktorí si radi robia sypaný čaj alebo si zbierajú vlastné bylinky. V zimných mesiacoch samozrejme nemôže chýbať ani vitamín C a toto je výborná forma, prášok, ktorý si viete pridať do vody, ktorú môžete teda popíjať počas dňa. V zime si veľmi rada kupujem aj zázvorové šoty, napríklad tento značky Melos, ktorý vás príjemne zahreje, posilní imunitu a taktiež zázvor pôsobí protizápalovo. Z dekoratívnej kozmetiky si už po niekoľkýkrát kupujem túto ceruzku na obočie od značky Trendy Dab, ale ja ju používam aj na oči a je úplne super. Pravidelne si kupujem aj túto pleťovú vodu Ultra Sensitive, ktorá je úplne bez parfumácie a je veľmi vhodná na také záverečné dočistenie pleti. Keďže som milovník sviečok, tak tieto konické sviečky si kupujem už veľmi dlho a najradšej toto najväčšie balenie sú úplne super, na nemám čo dodať. Z potravinového kútika si veľmi rado kupujem túto šošovicu v biokvalite, či už žltú, oranžovú alebo čiernu. A môj úplný favorit je táto biovegeta lomeno bujón. Je to čisto len biosušená zelenina a soľ, žiadny glutamán. Ja už si bez toho neviem predstaviť žiadny vývar ani omáčku. Viete si to kúpiť aj v sklenenom pohári alebo napríklad vo forme bujónových kociek. Tak čo, aké sú vaše obľúbené produkty z DM-ky? Napíšte mi do komentára. Čaute.